Vážené dámy, vážení páni, vážení hostia, vážení delegáti, dovolte, aby som vás privítal na konferencii Slovenského futbalového zväzu, ktorá bola zvolaná v súlade so stanovami Slovenského futbalového zväzu podľa článku 46 odstavec 3 písmeno A. Dovolte mi, aby som pozval predsedu mandátovej komisie, aby nám prišiel oznámiť, na akej úrovni sme uznášania schopní. Ešte mi dovolte sa ospravedlniť za prejav, ale bohužiaľ som chorý, takže možno aj s nejakou teplotou to dnes budem musieť zvládnuť, takže sa ospravedlňujem. Vážený pán prezident, milé dámy, vážení páni, dovolte, aby som predniesol správu mandátovej komisie. Správa mandátovej komisie na konferencii Slovenského futbalového zväzu konanej 22.11.2013 v Poprade. Na dnešnú konferenciu bolo pozvaných 87 delegátov s právom hlasovať a 6 hostí. Z 87 delegátov s právom hlasovať je prítomných 79, čo je 90,8%, a zo 6 pozvaných hostí sú 5. Dnešná konferencia je uznášania schopná. Ďakujem. Vážení hostia, vážení delegáti, ja verím tomu, že po skončení tejto konferencie príjmete pozvanie, aspoň tí, ktorí ste zatiaľ nemali možnosť vidieť naše národné tréningové centrum, ktorého prvú etapu sme prednedávnom dokončili, a budem veľmi rád, ak sa pojete pozrieť, ako vyzerá prvá etapa. Ja verím tomu, že po skončení druhej etapy, čo by
sme boli rádi, keby to bolo do konca augusta budúceho roka. Budeme mať aj na východnom Slovensku jeden exkluzívny, malý, ale veľmi pekný štadión. Pri tejto príležitosti by som chcel poďakovať primátorovi mesta Poprad Antonovi Dankovi, členom mestského zastupiteľstva, že nám boli ochotní previesť areál do majetku Slovenského futbalového zväzu. A takisto by som chcel poďakovať a zároveň za chvíľu aj pozvať pána Jána Telenského, ktorý bol ochotný aj v tejto ťažkej dobe ísť s nami do tejto investície. Takže spoločnosť Aquacity investovala do hotelovej časti, investovala do reštauračnej časti a bude sa starať o to, aby v Národnom tréningovom centre bol život. My tam budeme mať vytvorené výborné podmienky a ja si toto partnerstvo nesmierne vážim, hlavne z toho dôvodu, že dnes je veľmi zložitá doba na hľadanie partnerov, ktorí sú ochotní investovať. Ja som veľmi rád, že sme takého v Poprade našli a že Slovenský futbalový zväz sa bude starať len o športovú časť a nebudeme robiť to, čo nevieme, takže hotelovú a reštauračnú. Z toho dôvodu ešte raz by som rád privítal a pozval na niekoľko slov pána Jána Telenského. Vážené dámy, vážení páni, především bych vás chtěl přivítat v Aquacity, které je určitým smyslem součástí vašeho fotbalového střediska a na mnoho let se těším na spolupráci, která doposavat byla úžasná. Chci vám též poděkovat za vaše výročí 75. a jestli se nemýlím, hudba, kterou jste hráli, je Mozart, Don Giovanni. A já jako Pražák vím, že to byla jedna z jeho nejslavnějších oper, kterou složil v Praze. Protože tam měl primadonu paní Duškovou a jsou debaty, jestli Praha byla ta, která se mu líbila, anebo jestli tam jezdil za primadonou. A tuto předehru zapomněl a složil ji na poslední chvíli. A když začali hrát, opera se zpozděla o půl hodiny, tak noty ještě byly vlhké. A čeští muzikanti ji zahráli napoprvé bez chyby. A to je naše spolupráce. Já jsem se setkal s Janou v Londýně, popili jsme, pomluvili jsme, na poslední chvíli jsme se rozhodli, že budeme spolupracovat. Neměli jsme žádnou smlouvu, neměli jsme žádný kontrakt, ale dali jsme si slovo. A slovo je strašně důležité. A na tom slovu vznikla ta myšlenka spojení Aquacity a spojení vašeho tréninkového národního centra. Na začátku všeho je myšlenka, každý začátek začíná, Číňani říkají, že i ta nejdelší cesta začíná prvním krokem. A toto je dneska náš první krok. Dokončili jsme stadion, až uvidíte prvotřídní hotel, dal jsem na to design, třeba lustry jsou z Francie, které neexistují nikde jinde, aby když přijeli cizinci na Slovensku, aby viděli, že Slováci jsou velice vyspělý národ. A když přijela Sparta, těm spadla sánka a říkali, tohle my v Praze v životě nikdy mít nebudeme. Samozřejmě jste první na světě, kteří mají geotermální trávník. Manchester byl nadšený a mnozí z vás jste četli dopis Davida Moyese, který říká, já sem chci ještě dále jezdit. Doufám, že nás pozvete. Budoucnost. Budoucnost jsme včera strávili pár hodin nad budoucností. Už víme, kam dáme další tři ihriska a Jáno mi zlomil, že jedno ihrisko musí být pod střechou. Takže budete mít obrovskou halu, kde budete moct v zimě hrát fotbal, i když bude mráz, i když bude sníh, i když bude sněžit. Tady vidíte, jak je dobré
sa sejít občas, vymieniť si názory a spolupracovať. Ale mluvíme o myšlence. Jeden slavný človek říkal, že myšlenka sa nikdy nedá zničiť, ale myšlenka sa dá zradiť. Ja doufám, že všichni mezi námi, jak tady sedíme, budeme dělat všechno, aby jsme tu myšlenku podporovali, ale žádný nebudeme přemýšlet na tom, abychom tu myšlenku zradili. Takže mi nezbývá, než vám poděkovat za dnešní účast. Chci poděkovat všem lidem, kteří se podíleli na tomto projektu. Moji zaměstnanci měli schůze i v 1 hodinu ráno. Já je tlačil, protože jsem dal slovo vašemu prezidentovi a já žiju v Anglii a v Anglii slovní právo má mnohem větší právo než písemné. Protože vy můžete říct, že právník to napsal, ale nikdy nemůžete říct, že to za vás někdo řekl. Takže tam je právo, které je slovní. Já doufám, že budete spokojení s výsledkem naší spolupráce. Ještě jednou děkuji těm z vaší strany a ti, kteří se podíleli každý den, kteří byli nervózní, tady na poslední chvíli se pracovala, vydoula se podlaha, musela se robit, nebudu vás tím obtěžovat. Ale já vám přeju mnoho úspěchů do budoucna a doufám, že se tady sejdeme, až budeme oslovat z té výročí vašeho svazu, kdy se toto centrum stane unikátní na světě a kdy budete mít radost, jak jste společně dosáhli velikých výsledků. Děkuji vám za vaši účast a ještě jednou vám přeju všecko nejlepší. Vážení delegáti, vážení hostia, dovolím si poveriť ďalším vedením konferencie prvého viceprezidenta Slovenského futbalového zväzu, pána Richarda Haveriu. Dobrý deň. Páni a dámy, začíname procedurálnym úvodom konferencie, a to schvaľovanie skrutátorov, overovateľov zápisnice, členov mandátovej komisie a členov návrhovej komisie. Vážení delegáti, v rámci tohto bodu programu budeme schvaľovať podľa príslušných článkov rokovacieho poriadku SFZ skrutátorov, overovateľov zápisnice, členov mandátovej komisie a členov návrhovej komisie. O návrhoch na schválenie týchto orgánov konferencie budeme hlasovať verejným hlasovaním, to znamená zdvihnutím ruky s hlasovacím lístkom. Na schválenie navrhnutých členov orgánov konferencie je podľa rokovacieho poriadku potrebná jednoduchá väčšina, to znamená väčšina hlasov prítomných delegátov. Zároveň si vám dovolím oznámiť, že po dohode s navrhnutým predsedom návrhovej komisie bude pri každom hlasovaní zobrazený na stene prostredníctvom projekčného zariadenia návrh uznesenia, o ktorom bude konferencia hlasovať, ak v priebehu tohto bodu programu nebude tento návrh uznesenia zmenený. Prosím navrhnutého predsedu mandátovej komisie, aby mi oznámil, či je pred každým hlasovaním konferencia uznesenia schopná a aké je kvórum, teda počet hlasov, potrebné na schválenie návrhu. Za skrutátorov konferencie navrhujem týchto pánov: Jan Fašunk ako hlavný skrutátor, Peter Dedík, Vladimír Medveď a Jaroslav Zábranský. Má niekto pripomienky k danému návrhu? Nikto. Takže prosím navrhnutých skrutátorov, aj keď ešte nie sú schválení, aby zaujali svoje miesta. Prosím delegátov, aby sa prezentovali s dvihnutím hlasovacieho lístka. Prosím pána predsedu mandátovej komisie, aby mi podal správu. Konštatujem, že 78 hlasov máme. 78. Takže kvórum je 78. Kvórum je 78, áno. Ďakujem. Takže dávam hlasovať, kto je za schválenie predneseného návrhu na zloženie na skrutátorov dnešnej konferencie.
Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Konštatujem, že uvedené bolo schválené jednomyselne. Ďakujem. Takže za prenesený návrh hlasovalo 78 delegátov, čo je viac ako jednoduchá väčšina potrebná na schválenie. Dovolím si prečítať text uznesenia. Konferencia SFZ schvaľuje Jana Fašunga ako hlavného skrutátora, Petra Dedíka, Vladimíra Medveďa a Jaroslava Zábranského za skrutátorov tejto konferencie. Prosím skrutátorov, aby zaujali svoje miesto vždy pred hlasovaním. Pokračujeme návrhom na overovateľov zápisu. Za overovateľov zápisu navrhujem týchto delegátov. Pán Dušan Huňady, pán Ľubomír Suchý, páni Maria Berdisová, pán Miroslav Eliáš, pán Jan Tomčík a pán Rastislav Kubica. Má niekto z delegátov pripomienky k danému návrhu? Nikto. Takže môžeme dávať hlasovať. Kto je za schválenie predkladaného návrhu? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Takže jeden pán. Konštatujem, že kvórum sa zmenilo na 79, za uvedené uznesenie bolo 78 a jeden sa zdržal. Proti nebol nikto. Ďakujem. Takže za prenesený návrh hlasovalo 78 delegátov, čo je viac ako jednoduchá väčšina potrebná na schválenie. Prečítam text uznesenia. Konferencia SFZ schvaľuje pána Ľubomíra Suchého, pani Mariu Bedrisovú, pána Huňadyho Dušana, pána Miroslava Eliáša, pána Tomčíka, Jána a Rastislava Kubicu za overovateľov zápisnice z tejto konferencie. Ďalším hlasovaním v rámci tohto bodu programu je schvaľovanie členov mandátovej komisie. Za členov mandátovej komisie sú Úniou ligových klubov, regionálnymi futbalovými zväzmi a generálnym sekretárom Slovenského futbalového zväzu navrhnutí títo páni: Miroslav Baxa, Robert Čuník, Igor Repa, Jaroslav Švarc, Martin Pohlod a Milan Vojtek. Za predsedu navrhli navrhnutí členovia mandátovej komisie pána Igora Repu. Páni, má niekto pripomienky k danému predloženému návrhu? Nikto, dávam hlasovať. Kto je za prednesený návrh na členov mandátovej komisie? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Za uvedené bolo 79 za, nikto nebol, nikto sa nezdržal, ani nikto nebol proti. Ďakujem. Za prednesený návrh hlasovalo 79 delegátov, čo je viac ako jednoduchá väčšina potrebná na schválenie. Prečítam text uznesenia. Konferencia SFZ schváľuje pána Igora Repu ako predsedu mandátovej komisie a za členov Miroslava Baxu, Jaroslava Švarca, Martina Pohloda a Milana Vojdeka. Posledným hlasovaním v rámci tohto bodu programu je schvaľovanie členov návrhovej komisie. Za členov návrhovej komisie sú ULK, regionálnymi futbalovými zväzmi a generálnym sekretárom SFZ navrhnutí títo páni: Milan Lončík, Miroslav Jaška, Stanislav Špila, Štefan Valko, Denis Marton, Miroslav Kiša. Za predsedu navrhli navrhnutí členovia návrhovej komisie pána Štefana Valka. Má niekto z delegátov pripomienky alebo iné návrhy? Ďakujem. Prosím delegátov, aby hlasovali. Kto je za predložený návrh? Ďakujem. Kto je proti?
Zdržal sa niekto? Za bolo 79. Nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďakujem. Za prednesený návrh hlasovalo 79 delegátov, čo je viac ako jednoduchá väčšina potrebná na schválenie. Prečítam text uznesenia. Konferencia SFZ schvaľuje Štefana Vaľka za predsedu komisie, pána Milana Lončíka, Miroslava Jašku, Denisa Martona a Miroslava Kiša za členov návrhovej komisie tejto konferencie. Bod číslo 3 je schvaľovanie návrhu programu konferencie. Ďalším bodom nášho rokovania je schválenie programu dnešnej konferencie SFZ. Prosím o prezentáciu programu na obrazovke. Ďakujem. Výkonný výbor Slovenského futbalového zväzu na svojom rokovaní dňa 5. novembra 2013 schválil návrh programu konferencie, ktorý vám bol poslaný v pozvánke. Pred konaním konferencie neboli na Slovenský futbalový zväz zaslané žiadne iné návrhy na zmenu programu konferencie. Na začiatku konferencie pred schvaľovaním programu bol doručený návrh generálneho sekretára Slovenského futbalového zväzu na doplnenie programu v bode číslo 9 o odvolanie člena výkonného výboru SFZ pána Valoviča z dôvodu rozporu výkonu funkcie s článkom 49 odstavec 9 stanov Slovenského futbalového zväzu, kde je uvedené, že za jeden klub nemôže byť vo výkonnom výbore viac ako jeden zástupca. Bod 9 programu sa bude po schválení tejto zmeny volať bod 9 odvolanie člena výkonného výboru SFZ za profesionálny futbal a voľba člena výkonného výboru SFZ za profesionálny futbal. Poprosím, má niekto nejaké pripomienky, pozmeňujúce návrhy? Teraz budeme hlasovať o tomto pozmeňujúcem návrhu. Takže prosím skrutátorov, aby zaujali svoje miesta. Kto je za to, aby bol program dnešnej konferencie doplnený v zmysle pozmeňujúceho návrhu pána generálneho sekretára? Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Dobre, konštatujem, že sa zmenilo kvórum na 80. 80 bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďakujem. Za prednesený pozmeňujúci návrh hlasovalo 80 delegátov, čo je viac ako nadpolovičná väčšina. Prečítam text uznesenia. Konferencia SFZ schvaľuje pozmeňujúci návrh programu konferencie. Teraz budeme hlasovať o celkovom programe, návrhovanom programe, takže kto je za to, aby sa dnešná konferencia riadila programom upraveným v zmysle schváleného pozmeňujúceho návrhu? Čiže kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa niekto? Kvórum, 80 bolo za. Ďakujem. Za prednesený návrh programu konferencie upravený podľa schváleného pozmeňujúceho návrhu hlasovalo 80 delegátov, čo je viac ako nadpolovičná väčšina delegátov konferencie. Prečítam text uznesenia. Konferencia SFZ schváľuje upravený program konferencie. Vážení delegáti a milí hostia, začíname pracovnú časť konferencie. Uvediem vám niekoľko organizačných poznámok. Prosím delegátov, aby prihlášky do diskusie, pripomienky, návrhy k formulácii záverov, uzneseniam odovzdávali skrutátorom do začiatku bodu diskusie. Pričom predložený návrh, pripomienka musia byť odprezentované ústne, inak sa k ním neprihliada. Čas na prednesenie pozmeňovacieho návrhu, diskusného príspevku a pripomienok je 5 minút, pričom predsedajúci môže rozhodnúť o inej dĺžke trvania. Žiadam technikov o informáciu o prebiehajúcom čase prezentovania príspevku a návrhu. V prípade predloženia pozmeňovacieho návrhu sa najprv hlasuje o pôvodnom návrhu. Ak bude pôvodný návrh schválený, o pozmeňujúcom návrhu sa hlasovať nebude. Žiadam delegátov, aby počas rokovania neopúšťali miestnosť.
A prosím všetkých prítomných, aby si prepli mobilné telefóny do tichého režimu alebo ich vypli. V závere každého bodu programu bude v súlade s článkom 15 odsek 3 rokovacieho poriadku SFZ zobrazený návrh uznesenia k danému bodu a následne môže prebiehnúť aj diskusia k tomuto bodu. Vážení delegáti, prosím teraz, aby sme pristúpili k bodu 4. Prosím prezidenta Slovenského futbalového zväzu, aby prenesol správu o činnosti prezidenta výkonného výboru a ďalších zložiek SFZ za obdobie od konferencie SFZ konanej dňa 22. februára 2013. Vážení delegáti, vážení hostia, obdržali ste správu, ja tak ako tradične nebudem ju čítať, lebo myslím si, že bol dostatočný priestor na to, aby ste mali možnosť si túto správu preštudovať a možno v diskusii bude priestor, alebo aj potom to bude priestor na otázky. V prípade, že z vašej strany bude záujem, tak ja radšej odpoviem na otázky. Samozrejme, chcel by som spomenúť niekoľko dôležitých bodov, ktoré sa od konferencie od 22. februára udiali. Do reálneho života sme dostali jedinečný projekt, a to je projekt výstavby, obnovy, rekonštrukcie štadiónov. Sme v štádiu, kde je vyhlásené verejné obstarávanie a do konca februára by sme chceli mať partnera, ktorý bude realizovať tento projekt. Vieme, že jeden z projektov, alebo jeden z prvých projektov, ktorý sa začne realizovať, bude druhá etapa v Poprade. Dennodenne na nás naliehajú priatelia z Bardejova, ktorí by začali čo najskôr, alebo by chceli začať čo najskôr. A verím tomu, že reálne sa pripoja aj ďalšie mesta. O týchto dvoch viem povedať zodpovedne, že ako náhle nám to počasie dovolí, tak začneme s realizáciou. Po rokovaniach so zástupcami jednotlivých miest, alebo s jednotlivými majiteľmi štadiónov, či už to boli mestá, alebo iné právnické osoby, mám potvrdené, že každé jedno mesto, každý štadión, ktorý bol navrhnutý, má záujem a ani jedno mesto zatiaľ nepovedalo, že nie. To nás veľmi teší a sme radi, že je to tak. Ďalšia dôležitá záležitosť, ktorá sa udiala po neúspešnom zápase v Lichtensteinsku, sme pristúpili k výmene trénerov A mužstva, kde boli odvolaní tréneri Griga Hip, boli nahradení trénerom Jánom Kozákom. Videli sme progres v hre nášho mužstva a zažili sme aj jeden neúspech, aj keď s mužstvom, alebo s hráčmi, ktorí dostali šancu a jednoducho sa aj nezhostili tak, ako v takomto prípade by mali. Veľmi nás potešili naši mladí reprezentanti do 17 rokov, ktorí nás veľmi dobre reprezentovali na majstrovstvách Európy, korunovali to postupom na majstrovstvách sveta, kde nám tiež urobili radosť a aj z toho dôvodu si dovolím zodpovedne povedať, že nebojím sa o budúcnosť slovenského futbalu, lebo aj 19-ka, aj keď nie tak úspešne ako 17-ročný, vidíme, že tam máme hráčov, na ktorých sa môžeme do budúcnosti spoliehať a veľkú radosť nám robí aj naša 21-ka, ktorá podala veľmi dobrý výkon v kvalifikačných zápasoch, hlavne v tých posledných dvoch. Osobitne si dovolím vyzdvihnúť výsledok s Holandskom, 2-2, s súperom, s ktorým sme v minulom roku dvakrát prehrali v baráži a teraz sme s ním doma odohrali veľmi, veľmi korektnú partiu. Z toho dôvodu ešte raz hovorím, nemám obavu o budúcnosť
slovenského reprezentačného futbalu. Lebo rastú nám chlapci aj v 17-ke, aj v 19-ke, aj v 21-ke, hlavne v 21-ke, ktorí sa určite budú ponúkať trénerovi Kozákovi aj do A-mužstva. Všetky ostatné záležitosti sú jednak bodom ďalšieho programu a v tejto chvíli naozaj nechcem viac z tej správy hovoriť, lebo myslím si, že je veľmi podrobne spracovaná a ak by boli akékoľvek ďalšie otázky alebo podnety, tak potom rád odpoviem. Ďakujem. Ďakujem prezidentovi SFZ za prednesenú správu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy? Nikto, takže dávam hlasovať. Prosím skrutátorov. Predseda mandátovej komisie, pán Repa, zmenilo sa kvórum? Nie, kvórum je 80. Ďakujem. Takže ak nemá nikto z delegátov pripomienky, tak dávam hlasovať. Kto je za to, aby dnešná konferencia schválila predloženú správu prezidenta Slovenského futbalového zväzu, pána Kovačíka? Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa niekto? Nikto. 80 bolo za. Ďakujem. Za prednesenú správu hlasovalo 80 delegátov, čo je nadpolovičná väčšina potrebná na schválenie. Na základe uvedeného predkladám návrh uznesenia. Konferencia SFZ schváľuje správu o činnosti prezidenta výkonného výboru a ďalších zložiek Slovenského futbalového zväzu za obdobie od konferencie SFZ konanej dňa 22. februára 2013. Bod číslo 5 nášho programu je správa reviznej komisie SFZ a prosím predsedu reviznej komisie pána Liptáka, aby sa ujal slova. Vážený pán prezident, vážení delegáti konferencie, vážení hostia, dámy a páni. Revízna komisia Slovenského futbalového zväzu na základe stanov Slovenského futbalového zväzu podľa článku 21 písmeno H vám podáva správu o svojej činnosti za rok 2013. Revízna komisia Slovenského futbalového zväzu vykonávala svoju činnosť ako nezávislý kontrolný orgán. Vykonávala kontrolu finančného hospodárenia s prostriedkami Slovenského futbalového zväzu, dbala na ich efektívne využívanie v súlade so schváleným rozpočtom Slovenského futbalového zväzu, cieľmi a úlohami Slovenského futbalového zväzu a predpismi Slovenského futbalového zväzu. Podávala na požiadanie stanovisko výkonnému výboru k dodržania efektívnosti a adresovanosti finančných prostriedkov poskytnutým jednotlivým členom Slovenského futbalového zväzu. Vykonala kontrolu podľa schváleného plánu a podľa požiadavok členov Slovenského futbalového zväzu a poskytla stanoviská a odporúčania. Revízna komisia vykonala kontrolu dodržania interných ekonomických predpisov, kontrolu inventarizácie majetku Slovenského futbalového zväzu a kontrolu plnenia uznesenia výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu. Revízna komisia podávala stanovisko k dodržania stanov a ďalších noriem platných Slovenskom futbalovom zväze, riešila podnety od klubov a členov Slovenského futbalového zväzu. Pracovala zložený. Predseda, členovia, páni Bartoš, Berkovič, Slanec, Laskovský, Sokolík a Sihelský. Na konferencii Slovenského futbalového zväzu 12.2.2013 bol slovenský futsal prijatý za riadneho člena Slovenského futbalového zväzu a následne bol delegovaný za člena revíznej komisie Slovenského futbalového zväzu pán Berzdedi, zástupca slovenského futsalu. V priebehu roku 2013 bola delegovaná Slovenským futbalovým zväzom do revíznej komisie pani doktorka Renata Munková, miesto pána Mariana Balmana, ktorý sa z rodinných dôvodov vzdal činnosti v komisii. Celkové revízna komisia zasadala trikrát. Účasť bola 87,50%. Dvakrát členovia revíznej komisie hlasovali o stanovisku k listu členom Slovenského futbalového zväzu Perlán. Predseda revíznej komisie vystupoval a konal za revíznu komisiu navonok a riadil činnosť v zmysle stanov Slovenského futbalového zväzu a revízneho poriadku Slovenského futbalového zväzu. Pravidelne sa zúčastňoval zasadnutí konferencií výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu, ako aj činnosti revíznej komisie Slovenského zväzu telesnej kultúry.
dodržiaval pri výkone svojej činnosti komisii objektívnosť, nestrannosť, nezávislosť a zachovával mlčanlivosť o skutočnostiach, o ktorých sa dozvedel pri výkone svojej činnosti v komisie. Dbal na záujem futbalu na Slovensku, jeho rozvoj a posilňovanie jeho vážnosti a zvyšovania kreditu futbalu. Revízna komisia zo svojich zasadnutí viedla zápisnice, ktoré s návrhom opatrenia zasielala generálnemu sekretárovi Slovenského futbalového zväzu a finančnej riaditeľke, neskôr finančnému riaditeľovi Slovenského futbalového zväzu. Vážené dámy, páni, konferencia dňa 28. septembra 2012 prerokovala a schválila nové stanovy Slovenského zväzu, ktoré nadobudli účinnosť od 1.1.2013. Týmito stanovami zanikol mandát členov rady Slovenského futbalového zväzu. Kompetencie bývalej rady sa preniesli na konferenciu a výkonný výbor Slovenského futbalového zväzu. V roku 2013 sa konala riadna konferencia Slovenského futbalového zväzu, a to 22. februára v Liptovskom Jane, ktorá okrem iného poverila a uložila prezidentovi Slovenského futbalového zväzu a členom výkonného výboru, aby dôsledne zastupovali a chránili záujmy Slovenského futbalového zväzu v Slovenskom zväze telesnej kultúry, najmä ekonomické a právne v súlade s poslaním a cieľmi uvedených v stanovách Slovenského futbalového zväzu. Revízna komisia konštatuje, že toto uznesenie bolo splnené, čo dokumentuje aj uznesenie 23. valného zhromaždenia Slovenského združenia telesnej kultúry, ktoré sa konalo 27. septembra 2013 v Bratislave, kde v uznesení z tohto valného zhromaždenia bode D odstavca 2 sa píše, citujem, ukladá výkonnému výboru Slovenského zväzu telesnej kultúry dodržať majetkoprávne vysporiadanie Slovenského futbalového zväzu a umožniť mu odchod v zmysle zásad majetkoprávneho vysporiadania. Zodpovedný predseda Slovenského zväzu telesnej kultúry, termín 1. štvrtok 2014. Remizná komisia konštatuje, že do dejín Slovenského futbalového zväzu zásadne zapíše mimoriadna konferencia na 12.7.2013 v Banskej Bystrici, na ktorej sa prerokovalo a rozhodlo o použití dotácií z rozpočtovej kapitoly Ministerstva školstva, vedy, výskum a športu Slovenskej republiky vo výške 45 milión eur, určenej na financovanie, rekonštrukcie, modernizácie a budovanie štadiónov v 21 mestách Slovenska. Revízna komisia konštatuje, že všetky uznesenia z konferencií boli riadne prerokované na výkonnom výbore a boli splnené. Vážení delegáti, vážení hostia, výkonný výbor pracoval v roku 2013 v 13-člennom zložení, a to nasledovne. Prezident, prvý viceprezident, traja viceprezidenti, ďalší dvaja členovia výkonného výboru zástupcovia amatérskeho futbalu, traja členovia výkonného výboru zástupcovia Únie ligových klubov, zástupca trénerov, zástupca rozhodcov a člen výkonného výboru pre organizačno-legislatívne otázky. Zasadnutia sa konali podľa vopred schváleného plánu. Práca výkonného výboru bola plynulá a pravidelná. Celkový výkonný výbor v roku 2013 zasadal 11-krát. Prijal 165 uznesení a 4-krát hlasovali členovia výkonného výboru PN Roland o 10 uzneseniach. Účasť členov na zasadnutí bola priemer 83,18. V mesiaci apríl a jún bola účasť členov výkonného výboru na zasadnutí 100%. Uznesenie sa prijímali hlasovaním transparentne s termínom plnenia a s menovitou zodpovednosťou. Pravidelne boli vyhodnocované. Zápisnice i plnenie uznesení výkonného výboru sú zverejnené v plnom znení na oficiálnej stránke Futbal SFZ v lište najvyššie orgány v časti zápisnice a uznesenia. Vážení delegáti, revízna komisia v spolupráci s legislatívno-právnym oddelením Slovenského futbalového zväzu vypracovala revízny poriadok, ktorý výkonný výbor Slovenského futbalového zväzu podľa článku 8 odstavca 3 písmeno C a článku 52 písmeno U stanov Slovenského futbalového zväzu jednomyselne schválil na svojom zasadnutí 2.7.2013. Revízna komisia Slovenského futbalového zväzu na základe svojho plánu činnosti a podľa uznesenia číslo 2 zo dňa 17.6. vykonala kontrolu účelov viazaných finančných prostriedkov. Nahliadnutiu bola predložená základná zmluva číslo 23/2012 medzi Ministerstvom školstva, výskumu, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky a Slovenským futbalovým zväzom, ktorá bola podpísaná 25.1.2012 ministrom školstva a prezidentom Slovenského futbalového zväzu. Na základe tejto zmluvy boli vykonané dva dodatky, ktoré reagovali na jednotlivé výzvy, ktoré boli vypísané ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky.
Každá výzva je vydokladovaná, a to účel plnenia, dátum plnenia, číslo účtovných dokladov, dodávateľia plnenia a hodnotia plnenia. Celková suma 2 405 750 eur bola rozdelená nasledovne. Pre športovo talentovanú mládež 699 400 eur, pre štátnu reprezentáciu a rozvoj športových odvetví 1 662 850 eur, pre šport na školách a rekreačný šport 43 500 eur. Po prekontrolovaní jednotlivých položiek konštatujeme, že tieto účelovo viazané prostriedky boli použité podľa zmluvy a jednotlivých výziev, ktoré boli vyhlásené Ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Taktiež bola vykonaná kontrola z Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, a to 4.4.2013 pani Gregorikovou, ktorá nezistila žiadne nedostatky v plnení zmluvy zo strany Slovenského futbalového zväzu. Na záver poznamenám, že na webovej stránke Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky je dopodrobná spracovaná tabuľka, kde sú jednotlivé sumy a jednotlivé účely presne definované. Revízna komisia vykonala kontrolu čerpania účelovo viazaných finančných prostriedkov z UEFA na rozvoj mládežníckeho futbolu za účasti pracovníka technického úseku, ktorý má na starosti práve túto agendu, ktorú obospodaruje, kontroluje financovanie z tohto účtu, vedie evidenciu o čerpaní a archivuje všetky podklady. Výška dotácie z tohto fondu je priamo závislá na tom, kam sa dostane náš zástupca v Lige majstrov. Výška dotácie bola za účinkovanie MŠK Žilina, ktorá sa dostala až do skupinovej fázy. Financovanie z tohto fondu rozdeľuje Únia ligových klubov a schvaľuje výkonný výbor. V tomto prípade boli finančné prostriedky rozdelené nasledovne. Kluby Corgon Ligu 52 000 eur, kluby druhej ligy 13 000 eur, ostatné kluby, ktoré hrajú iba dorasteneckú ligu, po 9 000 eur. Kontrolou bolo zistené nasledovne. Futbalový klub Púchov dostal 13 000 eur, avšak dotácia nebola vyúčtovaná zo strany klubu, nakoľko voči klubu bola vedená exekúcia a všetky peniaze z účtu vzal exekútor. Futbalový klub Moldav nad Bodrom takisto dostal 13 000 eur, avšak dotácia nebola vyúčtovaná zo strany klubu s odôvodením, že sa menilo vedenie a nové vedenie nemá podklady na vyúčtovanie. Futbalový klub Lučenec dostal 13 000 eur, avšak dotácia nebola vyúčtovaná zo strany klubu, nakoľko sa menilo vedenie klubu a nové vedenie nemá podklady na vyúčtovanie. Podľa nášho názoru je potrebné nájsť nový spôsob čerpania týchto účelovo viazaných prostriedkov, ktoré, aby nedochádzalo k situáciám, aké sa vyskytli pri vyššie uvedených kluboch. Na základe vykonanej kontroly teda bolo zistené, že dotácie poskytnuté na rozvoj mládežníckeho futbalu vo futbalových kluboch Púchov, Moldava nad Bodrom, Lučenec neboli zo strany futbalových klubov vyúčtované v súlade s účelom, na ktorý boli poskytnuté. Revízna komisia Slovenského futbalového zväzu navrhla nasledovné opatrenia. Poprvé, požiadať futbalový klub Moldava nad Bodrom a futbalový klub Lučenec o vyúčtovanie dotácie pod následkom disciplinárneho konania. Po druhé, pred poskytnutím dotácií vyžiadať od futbalových klubov po A potvrdenie miestneho príslušného správcu dane nie staršie ako 3 mesiace, že futbalový klub nemá danové nedoplatky. Po B. Potvrdenie sociálnej poisťovne nie staršie ako 3 mesiace, že futbalový klub nemá evidované nedoplatky na sociálnom poistení a nedoplatky na starobnom dôchodkom sporení. Po C. Potvrdenie zdravotných poisťovných pôsobiacich na Slovensku nie staršie ako 3 mesiace, že futbalový klub nemá evidované nedoplatky na zdravotnom poistení. Po D, čestné prehlásenie, že proti futbalovému klubu nie je vedené exekučné konanie, nie je v likvidácii, že futbalový klub má zabezpečené zdroje na spolufinancovanie projektu, ak sú vlastné zdroje podmienkou poskytnutia dotácie. A po E, čestné prehlásenie o pravdivosti poskytnutých údajov. V prípade, že futbalový klub uvedie nesprávne údaje, bude voči futbalovému klubu vedené disciplinárne konanie. Revízna komisia vykonala kontrolu na ekonomickom úseku. Kontrola bola zameraná na dodržanie stanovených predpisov v oblasti prevádzkovania vedenia účtovných dokladov pokladní za 4. kvartál v roku 2012 a 1. kvartál 2013. Komisia sa sústredila na pokladničné doklady, ich úplnosť, doloženie, vyplnenie a z časti sa zamerala i na hospodárnosť.
Kontrolou bolo zistené, že tlačivá na zúčtovanie finančných nákladov nie sú vždy vyplňované vo všetkých položkách. Napríklad účtovný doklad 433/12 pri hrobannom vyúčtovaní chýbali údaje o príjmateľovi ako na občiansky preukaz. Ďalej v účtovnom doklade napríklad 83/2013 chýbali údaje o príchode a odchode účastníkov na danom podujatí. Kontrolná skupina sa taktiež oboznámila so smernicou 1/2012 činnosti sprevádzania osôb Slovenského futbalového zväzu a zistila, že pri kontrole účtovného dokladu číslo 478/12 sprevádzanie delegáta FIFA stravné za 3 dni starostlivosti stálo 1032 eur, čo sa kontrolnej komisie javí ako hraničné z pohľadu dosiahnutých štandardov hospodárnosti. Kontrolná komisia preto odporúčila nasledovné opatrenia. Doplniť internú smernicu číslo 1/2012 s jasnejším zadefinovaným stropom, to je rozpätie primeraných výdavkov v rovine dohodnutých štandardov. Po druhé, zaviesť do dokladov interných elektronických tabuliek čitateľných pri všetkých zúčtovaniach, kedy bola vyplatená záloha a kedy bola táto záloha zúčtovaná. Komisii sa javí spojenie osoby zodpovedné za vedenie pokladne Slovenského futbalového zväzu a Slovenského futbalového zväzu marketing ako praktické. Revízna komisia sa zobrala na vedomie list bývalého svojho člena pána inžiniera Alexandra Matlaka, ďalej žiadosť člena Slovenského futbalového zväzu inžiniera Jaroslava Jambora mladšieho a list oblastného futbalového zväzu Trenčín. Odstúpila revízna komisia Slovenského futbalového zväzu revíznej komisie Západoslovenského futbalového zväzu, do ktorej referátu to patrí. Vážení delegáti, vážení hostia, správa revíznej komisie nemohla vysvetliť všetky podrobnosti našej práce. Je len stručným sumárom našej činnosti, možno podnieti diskusiu a tá prinesie ďalšie námety a podnieti, ako činnosť revíznej komisie zlepšovať a aktivovať aj iných dimenziách. Pracovali sme s údajmi, ktoré sme získavali legálnou cestou, a to sa týka aj otázok, ktoré logicky vyplývajú z kontrolného úseku alebo z činnosti jednotlivých subjektov. Členovia revíznej komisie, tak ako netajia svoje názory a ciele, sú schopní kedykoľvek menovite sa podpísať pod každú doterajšiu činnosť. Verím, že revízna komisia ako celok bude pracovať na takej profesionálnej úrovni, aby výsledky tejto činnosti boli v takej kvalite, že činnosť revíznej komisie, jej výsledky a názory bude i naďalej, bude o nich naďalej záujem, a to všetko s jedným cieľom, prospech nášho futbalu. Vážení delegáti, na základe uvedených skutočností predkladám vám návrh revíznej komisie Slovenského futbalového zväzu na uznesenie. Pred poskytnutím dotácie vyžiadať od futbalových klubov poprvé potvrdenie miestneho príslušného správcu daní nestaršie ako 3 mesiace, že futbalový klub nemá daňové nedoplatky. Po druhé, potvrdenie sociálnej poistenie nestaršie ako 3 mesiace, že futbalový klub nemá evidované nedoplatky na sociálnom poistení a nedoplatky na starobnom dôchodkom sporení. Po tretie, potvrdenie zdravotných poistení pôsobiacich na Slovensku nestaršie ako 3 mesiace, že futbalový klub nemá evidované nedoplatky na zdravotnom poistení. Po štvrté, čestné prehlásenie, že proti futbalovému klubu nie je evidované exekučné konanie, nie sú likvidácii, že futbalový klub má zabezpečenie zdroje na spolufinancovanie projektu, ak sú vlastné zdroje podmienkou dotácií. Po piaté, čestné prehlásenie o pravdivosti údajov. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem aj ja. Ďakujem predsedovi pánu Liptákovi za prednesenú správu. Vážení delegáti, má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy? Niekto? Tak áno, nech sa páči. Pán Križalkovič. Prosím mikrofón. Potvrdenia a vlastne ten zmysel neplňa. Takže toto by som chcel zladiť. Ešte raz. Takže poprosím pozmeňujúci návrh, pán Križalkovič. Alebo len pripomienka. Chcete dodržiavať licenčné podmienky vo vzťahu k vydaniu licencií na výrobky. Žiadne zvládkové kalendáre, žiadne licencie. Takže ten pozmeňujúci návrh, budeme hlasovať o pozmeňujúcom návrhu.
a potom ako o celku. Dobre? Takže poprosím predsedu mandátovej komisie. Konštatujem, že kvórum je 79. 79, ďakujem. Na schválenie pozmeňujúceho návrhu je potrebná nadpolovičná väčšina. A teraz ešte raz poprosím ten text, o ktorom hlasujeme, pán Kržalkovič. Ono vzhľadom na to, že je to nepripravené, sťahujem návrh. Ďakujem. Ďakujem, takže pán Kržalkovič sťahuje svoj návrh, takže hlasujeme teraz o správe ako takej. Počet delegátov je 79, kvórum je nadpolovičná väčšina, takže dávam hlasovať. Kto je za to, aby dnešná konferencia schválila predloženú správu revíznej komisie SFZ? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Za prednesenú správu bolo 77, jeden bol proti a jeden sa zdržal hlasovania. Ďakujem. Za prednesenú správu hlasovalo 77 delegátov, čo je nadpolovičná väčšina potrebná na schválenie. Na základe uvedeného predkladám konferencii návrh, aby konferencia prijala toto uznesenie. Konferencia v SFZ schváľuje správu revíznej komisie Slovenského futbalového zväzu. Ďakujem. Faktická poznámka, pán Žila, zástupca trénerov. Nie je tu? Poprosím vás. Ďakujem. Ďalším bodom programu je bod číslo 6 a je to voľba členov volebnej komisie. Prosím predsedu dočasnej volebnej komisie, pána Panáka, aby sa ujal slova. Vážená dáma, vážení páni, v súlade s článkom 57 odsek 6 stanov Slovenského futbalového zväzu funkčné obdobie členov volebnej komisie začína na konferencii, ktorá najbližšie predchádza volebnej konferencii. V súlade s článkom 57 odsek 3 až 5 stanov Slovenského futbalového zväzu volebná komisia sa skladá z predsedu, podpredsedu a troch členov, tak aby v komisii mali zastúpenie všetky regionálne futbalové zväzy a Únia ligových klubov. Predsedom volebnej komisie je zvolený člen volebnej komisie, ktorý vo voľbách získa najvyšší počet hlasov. Podpredsedom je zvolený člen volebnej komisie s druhým najvyšším počtom hlasov. V súlade s článkom 2 odsek 4 volebného poriadku boli na funkciu členov volebnej komisie doručené nasledovné návrhy. Pán Anton Obert za Západoslovenský futbalový zväz, pán Ondrej Trnovský za Bratislavský futbalový zväz, pán William Weiss za Stredoslovenský futbalový zväz, pán Gabriel Sekereš za Východoslovenský futbalový zväz a pán Michal Budovec za Úniu ligových klubov. Dočasná volebná komisia preskúmala všetky podané návrhy na kandidátov a konštatuje, že návrhy boli podané v súlade s článkom 37 odsek 1 stanov Slovenského futbalového zväzu a článkom 2 odsek 6 volebného poriadku Slovenského futbalového zväzu. Dočasná volebná komisia všetkých navrhnutých kandidátov schválila a zaradila na zoznam kandidátov za člena volebnej komisie. Dočasná volebná komisia preskúmala aj návrh na kandidáta člena výkonného výboru za Úniu ligových klubov pána Ivana Kozáka a konštatuje, že aj tento návrh bol podaný v súlade s uvedenými článkami stanov a volebného poriadku. Voľby
člena výkonného výboru už bude riadiť novozvolená volebná komisia. Podľa článku 6 odsek 5 volebného poriadku Slovenského futbalového zväzu voľby sa vykonávajú z pravidla písomným tajným hlasovaním a konferencia nerozhodne inak. Ak počet navrhnutých kandidátov zodpovedá počtu miest, ktoré majú byť obsadené, môže konferencia jednoducho väčšinou delegátov rozhodnúť o verejnom hlasovaní. Vzhľadom na to, že počet navrhnutých kandidátov na funkcie volebnej komisie na funkcie členov volebnej komisie zodpovedá počtu miest vo volebnej komisii a ich štruktúra zodpovedá štruktúre zloženia volebnej komisie podľa článku 57 odsek 3 až 5 stanov Slovenského futbalového zväzu. Dočasná volebná komisia navrhuje, aby sa voľby volebnej komisie uskutočnili verejným hlasovaním. O tomto musí rozhodnúť hlasovaním konferencia, takže dám hlasovať o tomto návrhu. Prosím pána predsedu mandátovej komisie. Kvórum je 79. Takže teraz dávam hlasovať, kto je za, aby sa voľby uskutočnili verejným hlasovaním. Hlasujte, prosím, kto je za. Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania?79 bolo za. Konštatujem, že návrh bol prijatý, hlasovanie o jednotlivých členoch bude verejné. Na zvolenie člena volebnej komisie je podľa článku 47 stanov Slovenského futbalového zväzu a článku 6 odsek 1 volebného poriadku v prvom kole potrebná nadpolovičná väčšina delegátov. O každom kandidátovi volebnej komisie sa bude hlasovať jednotlivo v poradí, ako som ich čítal. Prosím, keďže sa jedná o voľby, aby ste sa zaprezentovali, páni, zdvihnutím hlasovacieho lístka. Kvórum je 79. Prvým navrhnutým členom volebnej komisie je pán Anton Obert. Prosím, hlasujte, kto je za pána Oberta. Kto sa... Môžeme? Kto sa zdržal hlasovania? Kto bol proti? Tak kto je proti? Za, dvaja proti a jeden sa zdržal hlasovania. Ďakujem, pán Obert bol zvolený za člena volebnej komisie. Teraz budeme hlasovať o pánovi Ondrejovi Trnovskom. Kto je za, aby sa stal členom volebnej komisie? Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Ja som
proti? Nie, opačne. Proti bol 0 a 15 sa zdržalo. Proti 0 a 15 sa zdržalo. Dobre. PSA9 bolo za, 1 proti a 19 sa zdržali hlasovania. Ďakujem. Pán Ondrej Trnovský sa stal člen, alebo bol zvolený za člena volebnej komisie. O ďalšom budeme hlasovať o pánovi Williamovi Weissovi. Prosím, hlasujte. Kto je za, aby pán Weiss sa stal členom volebnej komisie? Kto sa zdržal hlasovania? Kto je... Kto je proti? Sa zdržali hlasovania. Ďakujem, pán William Weiss bol zvolený za člena volebnej komisie. Teraz budeme hlasovať o pánovi Gabrielovi Sekerešovi. Kto je za, aby sa stal členom volebnej komisie? Kto sa zdržal hlasovania? Kto je proti? Bolo za a 6 sa zdržalo hlasovania. Ďakujem, pán Gabriel Sekereš bol zvolený za člena volebnej komisie. Budeme hlasovať o pánovi Michalovi Budovcovi. Kto je za, aby sa stal členom volebnej komisie? Kto sa zdržal hlasovania? Kto je... Ja ešte počínam. Kto je proti? Kvórum sa zmenilo na 78 pri tomto jednom hlasovaní. 55 bolo za a 23 sa zdržalo hlasovania.
Ďakujem, pán Budovec bol zvolený za člena volebnej komisie. Predsedom volebnej komisie sa na štvorročné volebné obdobie na základe výsledkov bol zvolený s počtom hlasov 76 pán Anton Obert, podpredsedom volebnej komisie s počtom hlasov 73 pán Gabriel Sekerejš. Páni Weiss, William Weiss, pán Trnovský a pán Budovec sa stali členmi volebnej komisie. Zvoleným pánom gratulujem, vám páni ďakujem za pozornosť. Ďakujem aj ja pánovi Panákovi za akt volieb a dovolte, aby som prednesol návrh uznesenia. Konferencia Slovenského futbalového zväzu schvaľuje verejnú voľbu volebnej komisie. Konferencia SFZ volí za predsedu volebnej komisie pána Antona Oberta. Konferencia SFZ volí za podpredsedu volebnej komisie pána Gabriela Sekereša. A konferencia SFZ volí za členov volebnej komisie pánov Ondrej Trnovský, William Weiss a Michal Budovec. Ďakujem.